že Rusko teda je momentálne ale vo vojne s našim východným susedom. Ste tam povedali, že by ste išli do Ruska práve vyjednať tieto lacnejšie suroviny. Jakej vojne, pani redaktorka? Počkajte, v akej vojne? Na Ukrajine. Tak ako tam je špeciálna vojenská operácia. Ukrajina ani nevyhlasila vojnu. Ukrajina nevyhlásila vojnu. Držme sa medzinárodného práva. Dobre, aj práva. Putin urobil špeciálnu vojenskú operáciu na Ukrajine napriek tomu. S chartou OSN. To sú rôzne názory na to, či je to v súlade s chartou OSN. Pani redaktorka, tu nemôžu byť rôzne názory, lebo je platný právny stav. Iba Bezpečnostná rada OSN podľa článku 39 môže povedať, či ide o vojnu, či ide o agresiu. A dokonca teraz Medzinárodný trestný súd v Hágu OSN 2.2.24 na návrh Ukrajiny odmietol označiť Ruskú federáciu za agresora. Čiže Ruská federácia neporušuje medzinárodné právo a nie je agresor. A podľa vás mala teda právo? Nie podľa mňa, podľa platného právneho stavu. Mala právo zaútočiť na Ukrajinu? No samozrejme, že mala právo, lebo tu boli Minské dohody, ktoré garantovali Luganskej a Donetskej republiky samostatnosť, lebo neuznali vojenský teroristický protiústavný puč v Kyjeve v 2014 roku. Minské dohody garantovalo Nemecko, Francúzsko a Petro Porošenko, Ukrajina, že tieto republiky, respektíve samostatné jednotky, dostanú samostatnosť a bude sa Ukrajina federalizovať. A namiesto toho banderovský, fašistický režim ukronacistický začal vraždiť civilistov na Donbase. Zavraždil vyše 14 000 detí, starcov. No, ja to chcem povedať, ja to chcem dokončiť, pani redaktorka, pretože Minské dohody neboli garantované, hoci ich schválila Bezpečnostná rada OSN, stali sa súčasťou medzinárodného práva, stali sa súčasťou ukrajinského právneho poriadku a režim vraždil 14 000 civilistov. A išlo o občanov ruského pôvodu. No a samotné Nemecko, Merkelová, Hollande a Petro Porošenko povedali, my sme nechceli dodržiavať Minské dohody, my sme chceli vyzbrojiť, my sme chceli nechajte ma dohovoriť, lebo to je taká vážna vec a občania Slovenska sú klamaní. My sme nechceli dodržiavať Minské dohody, my sme chceli vyzbrojiť Ukrajinu. A na základe vyzbrojenia, aby Ukrajina zaútočila na Rusko. Čiže Rusko malo právo použiť článok 51 v roku 1994 boli uznané hranice Ukrajiny. A čo to s tým má spoločné? Aj Kazachstan, aj Bielorusko uznalo tieto hranice. Ale čo to má s tým spoločné? Čo s tým chcete povedať? Veď to nikto nespochybňuje, že boli uznané. Napríklad anexovali Krym. Na to nemali právo. Akože nemali právo? Veď podľa ukrajinskej ústavy mohlo byť vyhlásené referendum. A referendum bolo... Nemali právo. Áno, mali právo podľa ukrajinskej ústavy. Právo na sebaurčenie. Pán Harabín, toto je teda váš názor. No nie, to je platný právny stav. Je to naozaj váš názor. To je platný právny stav, pani redaktorka.